Dobrý deň, milí diváci. Veľa sa hovorí o tom, že koronavírus útočí najmä na seniorov a že deti ho zvládajú oveľa lepšie. Ako to je, sa porozprávame s detskou doktorkou Karin Waldnerovou. Dobrý deň. Dobrý deň. Máte v Devinskej ordináciu, už neviem koľko rokov, to možno poviete vy, ak si to pamätáte. 19. 19. Mm-hmm. Pôsobili ste 14 rokov v detskej fakultnej nemocnici, čiže tie detské choroby máte určite zmapované. Ako vnímate tento koronavírus? Tak je to niečo aj pre nás samozrejme nové, pretože v takýchto veľkých počtoch, ako to napadá ľudí, sme nikdy nepracovali a nikdy sme nepracovali v núdzovom stave. A dúfam, že ja už ani nikdy pracovať v núdzovom stave nebudem. Takže je to aj pre nás samozrejme nová skúsenosť. A zatiaľ, ako čo sa detskej populácie týka, aspoň tuto u nás v Bratislave a v Devinskej, je to také zatiaľ na pohode. Takže zatiaľ, okrem toho, že pracujeme v úplne inom režime, ako sme boli zvyknutí pracovať, tak zatiaľ sa pre nás, čo sa týka koronavírusu, momentálne nič nemení. A aké prišli tie opatrenia, obmedzenia a možno z ministerstva zdravotníctva pre vás? Áno, pracujeme inak. Snažíme sa minimalizovať počet pacientov, ktorí navštívia ambulancie. Pracujeme hlavne cez telefón a cez maily a cez fotky, ktoré nám takto pacienti posielajú. Takže denne vybavíme, okrem tých bežných vecí, 50 telefonátov a neviem koľko mailov k tomu. A snažíme sa tým ľuďom radiť, ako sa dá cez telefón. Vzhľadom na to, že chvála Bohu, tá iná chorobnosť teraz je celkovo nízka, tak sa to darí takýmto spôsobom nejako ošetrovať. Pracujeme inak. Ambulancie vzhľadom na to, že vlastne nemáme žiadne ochranné prostriedky. To som sa chcela pýtať, že to ochranné prostriedky. Pracujeme aj my len v látkových rúškach. Zopár máme chirurgických, tých jednorázových, ale sme bez respirátorov, bez okuliarov, bez štítov a bez iných vecí. Takže pracujeme zatiaľ tak, že deti, ktoré majú respiračné infekty, nesmú vkročiť do ambulancie. Čiže predtým, ako k nám vôbec majú prísť, musia zatelefonovať. My musíme dať niekoľko kontrolných otázok, ktoré sa týka od infektov, či boli v kontakte, neboli, či nemajú karanténu nariadenú, či nemajú nejakú cestovateľskú anamnézu. Na základe toho sa robí nejaké triedenie. A pokiaľ my nedostaneme zatiaľ nejaké ochranné prostriedky, my nemôžeme ošetrovať deti s respiračnými infektami na ambulancii. Ošetrujeme všetko ostatné. Robia sa poradne, ktoré súvisia s očkovaním. To je 3., 5. a 12. mesiac detí. Robia sa novorodenecké poradne a robia sa tie prvé v tých 4 týždňoch. A to ako už prebieha, lebo ja si pamätám, keď to ste už máme teraz, to už máme teraz tak dané. Každý týždeň sa trošku menia tie usmernenia, ktoré sa nás týkajú a takýchto vecí. Takže tento týždeň nám pridali deti v tých 4 týždňoch veku. A robí sa to tak, že robíme deti v doobedných hodinách iba. Snažíme sa, aby to boli len prví pacienti. Robíme to tak, že mama musí prísť s vlastnou rúškou, musí mať vlastnú podložku. Do ambulancie môže vstúpiť iba jeden rodič s dieťaťom. Proste, aby sa minimalizovali nejaké možnosti nejakého prenosu. A po každom pacientovi všetko dezinfikujeme. Vysvičujeme to germicidným žiaričom, aj keď ide o to, že to bolo zdravé malé bábätko, tak napriek tomu proste po každej jednej poradni nás nasleduje proste komplet dezinfekcia, povrchy, kľúčky, kadiaľ tí ľudia prechádzajú a vyžarujeme po každom pacientovi. A to koľko takáto procedúra trvá? No aj s tou poradňou minimálne pol hodinu na jedno dieťa, ak nie viac. Takže musíme si to aj my, proste celý ten systém, ako sme mali objednávací, je zrušený. Všetko telefonicky znovu dohadujeme, meníme úplne časy. Musíme si medzi tými deťmi nechať minimálne pol hodinu, aby sa toto všetko stihlo urobiť. Takže tak. Čiže vlastne, keď mám choré dieťa, tak musím zavolať vždy telefonicky sa, všetko? Vždy
po telefonickom dohovore. Čo sa dá vyriešiť telefonicky alebo fakt cez tie maily na tie kožné problémy, je to super, že človek vie. Už sa mami naučili fotiť hrdlá deťom na angíny. A celkom, akože celkom fajn to funguje. Musím povedať, že teda moji pacienti sú fakt disciplinovaní a dodržiavajú tie pravidlá tak, ako je to nastavené. A fakt sú trpezliví a sú disciplinovaní. Čiže vravíte, že tá chorobnosť, to som sa chcela spýtať, že či je ešte teraz obdobie influenzy, teda chrípky? Ani nie. Nie, nie. Také klasické chrípkové sme, toho roku ich bolo aj veľmi málo, ale to už je ako keby za nami. Takže nie, ale sú samozrejme nejaké laryngitídy chodia a volajú tie mami. Niektoré alergické sa už začínajú, tie kašle proste ozývať tým, že začína už pomaličky sezóna. Takže aj toto tam už vstupuje. A je to fajn, keď ich ošetruje človek, ktorý ich pozná, pretože už si tých pacientov človek pozná a už viete, že toto je astmatik, toto je kašla, že je to ťažké, keď začínajú chodiť aj ľudia, ktorí k vám nepatria a neviete ich celkom rozoznať. Pretože v Bratislave je momentálne taký systém zástupov a je to tak urobené, že proste to je v rámci, teraz my sme v Bratislava štvorka, takže v Bratislave štvorke, čiže ako náhle vypadáva nejaký lekár, či už z karantény alebo z nejakého iného dôvodu, tak v rámci Bratislavy štvorky všetci lekári, ktorí zostávajú, ošetrujú pacientov aj tých iných lekárov. Čiže vlastne ich nepoznáte. Čiže tak my tých ako pacientov tých nepoznáme tak ako tých svojich a to bude trošku sťažovať tú situáciu, ak to nebudeme vedieť inak riešiť. No. Uh-huh. To bude trošku ťažšie. No. A ako to funguje tie zastupovanie, že vy normálne každý deň, každý týždeň ordinujete, alebo máte Áno. nárok na to, že. Nie, nie. Ordinuje sa normálne, ambulancia je otvorená normálne, každý deň, tak ako proste to bolo bežné. Len počas toho dňa sa vám môže stať, že vám zavolajú, že a teraz táto pani doktorka nepracuje a treba ošetrovať aj jej pacientov. Uh-huh. Takže a čo sa týka očeriek, že pri tých deťoch, myslím, že do 10 rokov si to vieme e-mailom. Do 10 rokov a 364 dní si táto vybavuje priamo na sociálnej poisťovni a plus deti, ktoré majú závažné ochorenie iné, do 18 rokov, keď sú choré, si to priamo vybavujú rodičia na sociálnej poisťovni. Deti, ktoré sú staršie, tí rodičia musia zavolať ku nám. My im vystavíme tú očerku, ale tí rodičia nejdú si pre tú očerku k nám, ale my to potom na konci mesiaca naraz odosielame všetko do sociálnej poisťovne, aby ich vedela nahodiť. Ale to je tiež vec, ktorá sa mení a vyvíja, lebo na začiatku nám bolo povedané, že očerky sa môžu vydávať iba na 14 dní pre tieto staršie deti. Lenže teraz už zase sa je situácia iná a už vlastne tí rodičia, ktorí majú takto deti doma, majú nárok v podstate asi do odvolania. Čiže aj pre nás sú tie informácie každý deň nové a my tiež musíme prispôsobovať sa proste tým novým nariadeniam, ktoré prichádzajú. Ako vnímate vy osobne tieto obmedzenia, ktoré sa kvôli šíreniu koronavírusu robia na Slovensku? Teraz myslíte obmedzenia? No myslím tak, ako tento núdzový stav, že všetko je zatvorené. A zrazu sme prišli na to, že nepotrebujeme chodiť každý deň do obchodu, ako to si myslím, že je celkom rozumné, že sa naučíme trošku asi aj my ináč žiť. Skorej my, ako keď vidím ako v televízii, ako je prúd ľudí tuto medzi Devínom a Devínskou, kde je jeden človek na druhom, tak to sa mi zdá byť akože hodne. Akože by si aj ľudia mali na to dávať trošku pozor. Záhorie je veľké, veľká väčšina ľudí má auto, tak sa vyveziem proste do lesa niekde, kde nie sa nepotkínam jeden od druhého a idem proste von. Asi tak, to mi skôr vadí. A to, že nosíme rúšky a tak, proste chránime seba a chránime aj druhých ľudí, takže myslím si, že to je v poriadku. Alebo keď sa na to pozeráte, porovnávate to Slovensko s tým okolitým svetom, kde niektoré krajiny si chcú vytvoriť kolektívnu imunitu, že ako to ako doktorka vnímate? Vie, akože kolektívnu imunitu čím? Tým, že všetci ochorieme? Alebo ako to je, viete, my máme jedno.
my netestujeme stále ešte plno to, čo by sme mali testovať. Čiže tie naše čísla sú určite skreslené. Pre nás je jedine to dobré, že z tých ľudí, ktorých testujeme, vychádza stále, že 3 až 5% je pozitívnych. Čiže dá sa predpokladať, že to percento bude plus, minus asi takto udržateľné. Ale viete, že proste môže to prejsť ako jedno chrípkové ochorenie, nepríjemné, s veľkou únavou, s veľkou bolestivosťou, s horúčkami a s kašlom. Ale nemusí to tak celkom byť. Takže neviem, či toto je zrovna kolektívna imunita. To asi nie je to najsprávnejšie. Mm-hmm. Ako by to a malo byť. Vy ako detská lekárka, čomu pripisujete to, že vlastne najviac to útočí na tých seniorov a tie deti sú že vraj najviac imunné proti tomu ochoreniu? No, ani to neútočí najviac na seniorov, len tí majú tie najhoršie priebehy a je to pre nich, môže to byť fatálne. Pretože už tam nastupuje vek, proste imunita už odchádza, začínajú, tí ľudia už majú nejaké iné ochorenia, takže pre nich je to tým pádom fakt nebezpečné. A deti, pretože koronavírus je vírus, ktorý je bežný, to nie je novinka, len proste je nejako zmutovaný, má inak sa správa teraz. Len tie deti, tie bežné sople, ktoré oni proste majú celé to detstvo, to veľká väčšina z toho sú tiež koronavíry. Čiže oni nejako si tú imunitu vlastne takýmto spôsobom trénujú a lepšie to zvládajú. A preto tie priebehy u nich ani nie sú také ťažké. Ale ako oni tiež sú schopní samozrejme dostať koronavírus, len to obyčajne ľahšie znášajú. A ešte výnimku nejakú majú deti, že tie malé deti môžu mať veľmi často k tomu aj zažívacie problémy, kohnáčkovité ochorenia. Takže aj tak sa to môže u tých malých detí prejaviť. Že není to len o tom kašli. Takže treba na to dávať pozor, aj pokiaľ sa objavia nejaké takéto príznaky a je tam potenciálne nejaká anamnéza, tak treba na to myslieť, že to dieťa to môže mať s takýmto priebehom. Tak určite máte veľa pacientov, takže každého tá choroba sa môže prejaviť aj inak asi. Tak, že čo všetko, okrem toho klasického, že problém s dýchaním, spomínajú sa... Prevažná väčšina, je to vysoká teplota, je to únavnosť veľká, je tam veľká svalová bolestivosť. A z prevažnej väčšine je to suchý dráždivý kašel, ktorý vie postupne spôsobiť až zápal plúc. A u tých malých detí sú to tieto zažívacie problémy. No a čo by ste poradili možno rodičom? Však deti nemajú školu, mali by byť v domácej karanténe, ale udržať, keď máte 2-3 deti doma nejakým spôsobom, tak je to asi náročné, že čo by ste povedali? Určite. Áno, je plno teraz stránok, ako robiť program deťom, čiže určite tak. Ja si nemyslím, že tie deti nemôžu ísť aj von. Ale fakt je rozumné si, kam s tými deťmi idem. Proste nebudem chodiť na ihrisko, kde na preliezačkách sa liezlo ešte 50 iných ľudí v ten deň predo mnou, čiže to je jedna vec. Ale to, že si zoberú svoj bicykel alebo kolobežku a idú niekam von alebo idú sa prejsť do lesa, kde fakt nie sú jeden človek na druhom, ja nevidím v tom problém, že by to nemohli robiť. Čiže to je v poriadku. Len to je to, že bývam v paneláku, koľko ľudí sa chýta všetkého, gombíkov, výťahov, kľúčiek a neviem. Čiže treba sa fakt aj nad týmto zamýšľať, že keď idem von, tak ja si dám rukavice, decko nič sa ničoho nechytá, vyjdem von, chytím a tie rukavice dám preč. A nebudem, a potom keď prichádzam, tak si dám rukavice druhýkrát, ale proste aj s týmto treba rátať. Tie decka a minimálne to, že z toho bytu vyjdem niekde von, tak si ich proste ustrážim, aby takéto veci neboli, aby zbytočné kontakty neboli. No a veľakrát sa hovorí o tom, že či to rúško je vlastne efektívne, nie je efektívne. Číňania to nosia, podarilo sa im to nejako obmedziť, zastaviť, či je tam tá väčšia disciplína, a to je jasné, ale či to rúško pomáha v tým, ako pracujete? Viete čo, na to sú tiež rôzne názory, samozrejme, aj od infektológov, aj a to takto, aj od, ako odborná verejnosť to nemá ako úplne jasné. Ale v každom prípade, keď je niekto kašľajúci, kýchajúci a neviem čo, v každom prípade proste tá rúška zachytí gro toho, čo z toho človeka ako vychádza. A tým, že to zachytí, tak vlastne chráni
tých druhých ľudí. Asi ano. Tak. Ale určite to nejaký význam proste má. A ja si myslím, že trošku nás to učí tomu poriadku a nejakej tej disciplíne. A že človek trošku zodpovednejšie potom k tomu všetkému pristupuje. Odporúčali by ste možno rukavice aj do ano. Obchodov nosiť? Áno. Aj do obchodov, aj ano. Do výťahov, aj na takéto... Ano. Áno, všade tam, kde sa kontaktujem a proste chytím a vyhodím to potom preč. Aha, lebo hovorí sa aj o tom, že stačí umývať tie ruky tým mydlom. Je to dôležité. 20 sekúnd, 40 sekúnd. No, viete, ako to, deti asi nedonútite tie rukavice nosiť, ale predpokladám, že nikto s deťmi už do obchodu teraz nechodí a že snaží sa proste aj takéto veci ako minimalizovať. Ale tam, kde je veľa ľudí, kde sa veľa ľudí dotýka nejakých povrchov, je to určite rozumné. A to umývanie je fajn, ale rukavica je bezpečnejšia. Uh-huh. Určite. Ale umývať ruky je samozrejme vec. To je jasné. To je ten ak základ. Sú tie dezinfekčné prostriedky, ak ich niekto má, tak určite používať. Uh-huh. A ešte by ma zaujímalo, počula som od iných doktorov, že veľa sa nehovorí o tom, že koľko ľudí zomre ročne na chrípku. Že aký je váš názor na tieto porovnávania chrípky a koronavírusu? Viete čo, ako však ono to patrí do takého ochorenia chrípkového typu vlastne. Uh-huh. A určite aj ročne na chrípku zomrie vo svete veľa ľudí. Ja vám neviem povedať teraz presné čísla, ale určite je to tak. A vidíte teraz, že je to od krajiny ku krajine momentálne iné. Aj vidíte, aké sú úmrtnosti v rôznych krajinách. Že nie je to porovnateľné. Že kým v Nemecku je nejaká 0,5% úmrtnosť, v Taliansku je 8-10. Že je to Európa, je to inak. Určite to záleží hodne od tej pripravenosti toho zdravotníctva celkové, od prístrojov, od systému. Vidíte, že aj krajiny, ktoré veľmi benevolentne pristupovali a neobmedzovali a nie je rúška a neviem čo, sa postupne k tomu presne dostávajú, lebo to je proste, je to kvapôčkový infekt. A kvapôčkový infekt sa šíri len tak, že nakašlem, nasoplím, narozprávam na ľudí a tí to po mne dostajú. Alebo na povrchy proste. Ale že keď tí ľudia sedia doma, tak to nemajú ako veľmi šíriť medzi tých ďalších ľudí. Čiže postupne aj tie krajiny, ktoré boli veľmi benevolentné, postupne dochádzajú nevychádzať, rúška, obmedzovanie. Čiže my sa že postupne sa k tomu dostaneme. A tým, že u nás tie proste boli tie nariadenia dané skôr, tak určite to bude tomu zamedzené, aby to vypuklo v takom, ako je to v Taliansku alebo v Španielsku. Aj keď určite ešte pík len príde, ale nebude to také dramatické, ako je to tak. Takže... Teraz som počula takú zaujímavú informáciu. Ja som sa tak trošku odstrihla od televízora, takže možno pre vás to bude stará informácia, že ľudia, keď si nakúpia v obchode, že majú to nechať niekde 3 hodiny stáť. Áno. Že aby áno, presne je to tak, pretože ten vírus na tých povrchoch prežíva nejakú dobu a pokiaľ to necháte tak, že sa toho nebudete chytať, necháte, kým ten vírus... On je citlivý, on je citlivý na teplo, on je citlivý na vyschnutie a na také veci. Takže je to rozumné, proste nechať to tak, nechať to chvíľu, nech sa to zaschne urobiť a potom chytať až potraviny, hej. A ešte máte nejaké takéto špeciálne odporúčania, ktoré tí, čo vypli televízoru, nevedia? Ja neviem, no skľudniť sa. Proste ja to chápem, že to bude asi stav, ktorý bude nejakú dobu trvať, že ľudia, myslím si, že začnú byť postupne trošku nervóznejší, že tie obmedzenia, na začiatku je to tak, že fajn, tak upracujem si veci, ktoré som už 100 rokov neupratovala, no len už to aj toto odíde a že človek to bude ťažšie znášať, ale je to o tom, že treba proste vydržať. A čo hovoríte na to, že teraz sa otvorili aj iné obchody, ako sú potraviny? Či s tým súhlasíte? Viete, to sú veci, ktoré sú jednak ekonomické a do toho ja nebudem rozprávať vôbec. A sú to veci, ktoré sú veľmi, zatiaľ veľmi striktne urobené. Že proste môže tam byť jeden človek na 25 m2, čiže my dve tu nesplňame, hej? Áno. Napríklad.
A čiže treba sa tak na to pozerať a že je to zatiaľ urobené tak, že pokiaľ to sa to nebude spĺňať, tak sa tie prevádzky znovu zatvoria. A beriem, že je kopec ľudí, ktorí potrebujú vysiadiť v záhrade, aby mali čo jesť, no tak chápem, že to otvoria a sú tam nejaké, neviem, kľúčové služby a niečo na opravovne aut a takýchto vecí, čiže asi sú to veci, ktoré človek asi potrebuje, keď pokiaľ sa mu to stane, tak je to pre ňo závažné. No a to sa len uvidí, čo to bude robiť proste. To je ťažko, to sa teraz pustilo pár tých prevádzok. Mali by mať, neviem, či to budú vôbec schopné tie obchody dodržiavať, lebo mali by tam mať dezinfekciu a neviem čo. Že momentálne v stave, keď my máme problém si zohnať dezinfekciu na ambulanciu, že či to tie obchody vôbec budú schopné splniť. Čiže to je tiež otázka, že či ktoré obchody to zvládnu a nezvládnu. Viete, to je ťažko. A ako vy osobne sa chránite pred koronavírusom a zároveň aj psychicky, aby ste boli na tom dobre. Viete čo, psychicky, ako to ja to celkom, myslím si, že celkom dobre zvládam. Trošku si zacvičím, trošku si pomeditujem, takže to je pre mňa ako fajn. No a ja to nemám také ťažké, pretože bývam v rodinnom dome v záhrade, takže som bola teraz hodne vonku a tým pádom ma to nejako neobmedzuje. Ale verím, že v tých bytoch a s malými deťmi je to určite tisíckrát ťažšie. Uh-huh. A čo sa týka záhradky, aj ste niečo sadili? Alebo chystáte sa? Jasné. Samozrejme. Aké sú tie vaše obľúbené rastliny? Ja už mám pekne redkvičky, hrášok, fazulka také v zemi. No a proste sa babreme tam v zemi a celkom nám uchádza čas. Takže pre nás je to, ja hovorím, že pre nás je to fajn, ale pre ľudí v bytoch a s malými deťmi je to tisíckrát ťažšie. No a moja maminka je už 3 týždne zavretá doma, tiež má 82 rokov a proste nevychádza a donesieme jej akurát nákup a majú pekne program, každý deň mi hlásia, musia sa slniť každý deň pol hodinu, musia cvičiť, chodia po byte, pekne mi nahlásia, že oni sú schopné prejsť, a ona býva so sestrou, a oni sú schopné prejsť 4 km denne s paličkami po byte. Pekne telefón a pekne mi to hlásia. Aha, takže merajú si nejakým krokomerom? Áno, a normálne mi nahlásia, že my sa opalovali už a teraz ideme chodiť a proste majú, jednak majú program, jednak sa hýbu. A televízia je zakazaná? Hrozná pre nich. Uh-huh. No, není to zakázané, lebo vyplňa im to čas, ale poviem, že tie informácie, ktoré tam oni čítajú, tak na psychike teda fakt nepridávajú a starým ľuďom už vôbec nie. Ale poctivo sedia doma, fakt neboli nikde. Smetí im, zoberiem, vyhodím všetko, ale nechodia nikam. A tento program ste im vytvorili vy, alebo ja? Si... Áno. No. No, urobili normálne. Ste im program a dodržiava áno, sa a áno, kontroluje áno, sa, že či to funguje. Áno, áno. To je inak dobrý a zatiaľ inak sa držia, musím povedať, že aj psychicky na celkom dobrej úrovni. Už mi same povedia, že už pozrú si len taký program, kde nechodia tie titulky, lebo že ich to proste strašne rozrušuje. A ja si myslím, že tá psychika je veľmi dôležitá. Aj v tomto stave, že je tá psychika veľmi dôležitá. Lebo ako tá naša hlava je nad všetkými našimi systémami, aj nad imunitným. Takže vnímate tú psychosomatiku veľmi určite intenzívne. Áno, určite áno, že fakt je dobré tých ľudí udržiavať v nejakej takej psychickej pohode. Dúfam, že to nebude trvať tak strašne dlho, lebo perspektíva, že budú zavreté 3 mesiace v byte, je hrozná, ale ako oni to zobrali, už sa tomu proste prispôsobili a berú to tak. Čiže ten režim je asi dôležitý. Je, aj... určite áno. Aj pohyb je dôležitý. Aj si myslím, že to slnko je pre tých starých ľudí strašne dôležité. Že okrem... A ako sa opalujú teda na balkóne, z okna? Áno, presne tak. Majú tam kresla. Majú tam kresla, až na to, že sa nepozerajú na to v telke, ale proste si otvoria to okno alebo na balkón a proste si tam sadnú a pol hodinu tam proste sedia. Takže toto je jeden z návodov, ako si udržať tú imunitu. A ako tú imunitu udržať, povedzme, deťom? No jednak, akože mal by byť asi pohyb nejaký. Určite pohyb, dobrá strava, ovocie, zelenina, veľa. A či už v tejto dobe pridať nejaké
proste tie chemické vitamíny, pokiaľ nie sme schopní, alebo dieťa zle, však jedie kopec detí, ktoré ovocie zeleninu nejedia. No tak proste treba pridať aj nejaké C-čko, treba pridať aj D-čko, nejaký D-vitamín, to určite áno. Ale odporúčali by ste, ak ste povedali, aj to slnko určite? Určite, reálne. Na slniečko samozrejme, veľa von, hýbať sa, pohyb a udržiavať náladu. Vy už máte asi deti väčšie, čiže nemusíte riešiť domáce úlohy ani podobné záležitosti. Chvála Bohu, to už nie. No. A vaše deti sa ako majú? No, jeden je v Amerike. Aha. Takže tamto tiež nie je Boh vie čo. A tak o ňom vám len také správy, že ako to vyzerá. Ale ja tiež už robia len z domu. Chodia raz do týždňa do obchodu a bývajú, chvála Bohu, blízko parku. Takže sa vyvezú autom a idú sa prejsť do parku. No a druhý tu má dve deti, no takže tí sú pekne škôlky zavreté, tí sú doma, aby sú obidvaja škôlkari, takže oni doma. Doma trávia čas. Doma trávia čas. Tak prajem vám aj vašej rodine veľa zdravia. Ďakujem. Ďakujeme, že ste prijali napriek svojej vyťaženosti pozvanie do našej Ďakujem, relácie. Pekne. A s vami, milí diváci, sa lúčim. Dovidenia.